Celkovo 72 žiakov v tomto roku prejavilo záujem o štúdium v gymnáziu Michaila Pupina v Kovačici. V ponuke bolo 90 miest v dvoch študijných odboroch – elektrotechnik informačných technológií a v odbore všeobecného zamerania, kde žiaci majú možnosť voľby pre triedu s vyučovacím jazykom slovenským alebo srbským. Je to po zohľadnení všetkých okolností veľmi dobre. Uvádza riaditeľka tejto vzdelávacej ustanovizne Tatiana Brtková. Musím poznamenať, že sme spokojní. Hoci to možno číslice ani neukazujú, teda mám ešte voľné miesta v gymnázijnom odbore, ale musím poznamenať tým, že je zmenšený počet žiakov, osmákov, ktorí zakončili. Vlastne každoročne sa ten počet aj zmenšuje. Takže musíme byť spokojní, pretože napríklad z Uzdinu nám 50% žiakov prišlo. Teda polovica detí prišla práve do našej školy a tá druhá polovica do ostatných 15-20 odborov. Idvor tiež. Môžem povedať, že Padina tiež čo do slovenskej, čo do srbského gymnázia, čo do IT-a, teda veľký počet žiakov. Čo sa týka číslic, IT odbor nám je poplnený, teda máme 31 žiaka. Čo sa týka srbského všeobecného odboru, čiže v srbčine, tu je 19 žiakov. A čo sa týka slovenskej triedy, tu je 18 žiakov, s tým, že jedna žiačka je po IOPE, takže to vlastne bude 20. A aj to, čo vieme, že niektorí nie sú rozvrhnutí v prvom kruhu, takže očakávame, že sa táto slovenská trieda vlastne ešte doplní. Rovnaký počet žiakov sa nám zapísalo z Padiny a z Kovačice. Ešte taká zaujímavosť tohto roku, hľadiac do týchto zoznamov, dosť máme žiakov z Opovskej obci. A možno taká zaujímavosť, že tohto roku máme aj z Farkaždinu dieťa. Tiež máme aj z Tomáševca, aj z Kačareva, samozrejme z našej obci. Budúci prváci sa rozhodujú medzi štyrmi voliteľnými predmetmi. Sú to jazyk, média a kultúra, jednotlivec, skupina, spoločnosť, aplikované vedy 1 a 2 a vzdelávanie pre udržateľný rozvoj. Z ponúknutých si žiaci, ktorí sa rozhodli pre študijný odbor všeobecného zamerania, zvolia dva. Škola každoročne ponúka 4 také programy a žiaci si potom volia 2. Tiež sa žiaci môžu rozhodnúť medzi občianskou výchovou a medzi náboženstvom a tiež si môžu vyvoliť druhý cudzí jazyk. Zatiaľ nemožno hovoriť o tom, ako bude vyzerať nový školský rok, respektíve na aký spôsob bude realizované vyučovanie, diaľkovo alebo osobne v škole. Tak alebo onak, v gymnáziu sú pripravení na obe formy. Čo sa týka začiatku školského roku, jedno je to, čo by sme si prijali, ale vlastne tú pravú informáciu ešte nemáme. Máme nádej, že nebudeme podelení do skupín, že sa začnú 45-minútové hodiny a že to bude tak, ako voľa kedy. Ale akže bude inak, teda ak bude online výuka, iba online výuka, prichystaní sme, pretože už máme skúsenosť. Cez G Suite sme fungovali, v skupinách sme fungovali, tiež ak bude kombinovaná metóda, po akej vlastne pracovali v strednej škole v Srbsku. Aj už to máme skúsenosť, takže budeme vidieť koncom augusta, aký dopis na ministerstvo pošle. A na základe toho potom už budeme vlastne aj organizovať výuku, predpokladá rodičovské porady zvoláme, preto dnes na zápise aj si pýtame od rodičov, od žiakov kontakt nejaký, aby sme vlastne sa mohli dohodnúť okolo toho začiatku školského roku. Druhé kolo zápisu do gymnázia sa uskutoční 16. júla.